Takže nahrali sme pre vás túto pesničku na zlepšenie nálady ohľadom momentálnej situácie vo svete. Je to skladba od Štefana Dunu. Ten man geči man kame šaje a čo me tu tátili no za džana v kajte pije pátu za džana v kajtu terote tu mi roter ni pen zahaja Imar me tu na kamar.